Na gymnáziu ma bavila aj biológia, aj chémia, preto som sa snažila nájsť nejaké povolanie, kde by bola táto kombinácia aj v praxi každodennej. Farmácia znamená pre mňa vedomosti, hlavne rozširovanie vedomostí, šírenie vedomostí, či už smerom k pacientom, alebo aj medzi kolegami. Najsilnejší moment, ktorý som zažila v lekárnickej praxi, bude zrejme ten, pre ktorý som nominovaná do tejto súťaže. Stalo sa to v jednu nedeľu do obedu. Pribehol k nám do lekárne pán z Kauflandu a povedal, že jeden pán teda odpadol pri pokladni, a ja som sa rozhodla, že idem pomôcť. Dali ho okolo idúci do stabilizovanej polohy, čiže bol na boku. Ja som vlastne zistila, že či dýcha, či nedýcha, a v tom momente, keď som zistila, že nedýcha, tak som sa rozhodla vlastne podať mu kardiopulmonálnu resuscitáciu, a po 3 vlastne sériách masáže srdca sa mi podarilo ho aj oživiť. Myslím, že na takúto situáciu sa nedá vôbec pripraviť a treba proste konať v ten moment. Svoju prácu vnímam ako poslanie a myslím, že to tak má aj každý farmaceut. Myslím, že každý dobrý farmaceut by mal byť určite trpezlivý, mal by byť veľmi ľudský a empatický, a myslím, že takáto sa snažím byť aj ja každý deň.